No, Zopakujeme si, lebo je sezóna. Čo treba urobiť, keď si v lavine? Vystúpiť. Počkaj, číslo jeden. Treba si osvojiť pár českých fráz. Je veľká pravdepodobnosť, že sa stretneš s niekým český hovoriacím. Ano? V rovnakom priestore. Po druhé, keď už príde horská služba, zasiahne ťa sonda. Sa učeš, lebo o chvíľu ťa točí Jožo Kubáň. <laughs>